Nachádzame sa v obci, malebnej obci Behince, kde napadlo niekoľko centimetrov snehu. Vidíme tu súvislú vrstvu snehu, ktorá sa neočakávateľne zjavila koncom januára na našich cestách. Nečakal to nikto z nás, takýchto ani cestári. Posielali ste na našu redakciu mnoho ohlasov, že čo sa stalo, čo je s tými cestármi, že každý rok, tak aj tento rok ich to zaskočilo, neuveriteľné niečo proste. My sme s našou redakciou prišli do terénu a pre vás ideme vypátrať, že čo sa vlastne stalo. Poďte. Napríklad tu na. Pán cestár, áno, ideme za ním, poďme, poď. Zaskočilo nás to. Nakoľko? Nakoľko vás to zaskočilo? No určite nás to zaskočilo menej než toho bláznivého Bratislaváka. Všetky autá, čo tu chodia, normálne značky, Malacky, Hlohovec, Dunajská Streda, všetko prejde. Bratislavák končí. Takže vidíme, že situácia sa ale stále nemení. Dokedy? Pýtame sa, dokedy budú naše slovenské cesty vyzerať v takomto dezolátnom stave, jak aj dnes? Situácia sa mení k lepšiemu. Minulý rok sme dostali od našeho šéfa kilo soli a 2 nové lopaty na túto sezónu. Že vraj sme lepší jak celoslovenský priemer. Takže podľa mňa... Momentiček, musíme sa ospravedlniť, je tu premávka. Podľa mňa je to posypané, je to v poriadku. Ako aj snaženie, hlavne to snaženie, lebo práca ani tak nie. Vidím, že máte výbavu, solnú výbavu a áno. Na koľko metrov štvorcových a vydrží vlastne takáto nádrž? Neviem, na koľko metrov štvorcových, ale je to na túto obec. Čo si myslíte, že my vieme, čo sú to metre štvorcové? Že máme nejaké školy? Však hádam, kebyže mám filozofickú fakultu, kde by som vedel rátať metre štvorcové, tak by som nerobil odhrňača snehu. A však autá chodza, dobre sme to posypali. Keď nás to zaskočí moc, tak robíme tak. Pozrite sa, už ide ten Bratislava, čo tu zapadol. No, blázen. Neví, aha, no. Čo, ani nevypadá je dobre. A nie to, že ešte, že karovať by mal hen taký oný. Páni, a keď sa stane takáto nejaká vec na cestách, že zapadne auto alebo nejaké, proste vozidlo zostane byť imobilné. Ako postupujete v takýchto prípadoch? Normálny. Avšak dosiahli sme dopatrali sme sa k do My sme sa však dopatrali. Nie, nenatáčam. My sme sa 30 avšak. Markíza. Počkaj. Našej redakcie došlo dospeli sme k šokujúcemu zisteniu. Cestári neboli zaskočení to sklásovo!